Táto výstava vznikla na Slovensku, je tomu asi 4, trošku malo viac ako 4 roky. S výstavou sme začali jazdiť v roku 2000, koncom roku 2011. Bolo založené občanské združenie, ktoré dostalo názov Biblia na cestách. A úlohou tejto výstavy je priblížiť súčasnej, možno viac mladšej generácii Bibliu nielen ako knihu, ako nejaký názov taký, ale aby mladí ľudia poznali, čo je to za kniha, čo je v nej napísané, či niečo priniesie aj súčasnému človeku a tak podobne. Takže na Slovensku to funguje tak, že každý mesiac táto výstava je v inom slovenskom meste. 3 týždne sme v tom, ktorom meste. Dopoludňa zvyčajne prichádzajú školské triedy, základné školy, stredné školy, gymnázia, iné typy škôl. No a tí si vypočujú na nejakých 12-15 minút prednášku o tejto knihe. Používam veľkoplošnú obrazovku, kde cez iPad prinášam obrázky. Ľudia sú zoznamovaní s históriou Biblie, kto ju napísal, v akých jazykoch bola napísaná a tak podobne. Potom sa mládežníci zdvihnú, ideme sa pozerať na tie exponáty, ktoré sú vyložené. K niektorým tým exponátom hovorím niektoré veci. No a celá tá zhruba 40-minútová ich návšteva sa končí súťažou, kde traja žiaci, ktorí ako prvý uhádnu to správne meno, ktoré po nich požaduje, tak vyhrávajú CD-čko, DVD-čko, knižku, takže odchádzajú domov aj s cenami, takže chodia rádi a som celkom prekvapený, že aj niečo vedia o tej histórii. Koľko máte exemplárov v Petrovci je okolo 160-170, ináč kníh v tom plnom počte je okolo 220. Ktoré sú také najzaujímavejšie exempláry, na ktoré ste upozornili? Ťažko povedať. Sú ľudia, ktorým sa páčia knihy staré, sú ľudia, ktorí sú zvedaví na tie súčasné a sú ľudia, ktorí sú zvedaví na tie umelecké, ktoré sú tu. Takže ja nemám nejakú takú zvlášť obľúbenú knihu. Ja rád poslúžim aj tých starých, aj tých súčasných, aj tých umeleckých, takže nemám nejakú liberatu špeciálnu. Ale máme tu teda najsúčasnejšiu, ako sme pozreli na iPode. Máme vodozornú a všelijaké zaujímavosti. Tak, môžeme začať tou najstaršou Bibliou. Je to Biblia, ktorá je z roku 1693, to má 300 rokov, je písaná v latine. A potom sú tu knihy, ktoré sú zaujímavé práve pre Slovákov, ktorí žijú tu na rovnej zemi. To znamená, že sú to knihy, sú to staré kralické preklady, ktoré ten najstarší je v roku 1722. Potom máme tú istú knihu, ktorá je v roku 1766. Sú to staré Biblie, ktoré sú písané ešte vo Švabachu, to je taký ten starší typ gotického písma. A toto sú práve knihy, ktoré si priniesli naši právodcovia tu na rovnú zem a z týchto kníh čítali. Boli to knihy napísané v staročeštine, v biblickej češtine a kráľovskej češtine, ako chcete. A samozrejme v tom čase slovenčina ešte nebola kodifikovaná, to znamená, že evanjelici nemali problém čítať